V partnerskom meste Rajec sme uskutočnili ďalšiu z analýz triedených zložiek odpadov a ak chcete vedieť, ako dopadla, poďte sa pozrieť spoločne s nami. Dobrý deň, dovolte mi, aby som vás privítal na pôde Združenia obcí Rajecká dolina v Rajci. Naše združenie pôsobí v Rajeckej doline od roku 2008 a vykonáva činnosť pre 23 obcí združenia od Lietavskej Lúčky až po Čičmany. Za minulý rok sme vyzberali v celej tejto doline 1550 tón odpadu, z čoho išlo 95% na recykláciu a 5% skončilo na skládke komunálneho odpadu ako materiál vytriedený, ale materiálovo nezhodnotiteľný. Obhospodarujeme cirka 33 000 obyvateľov. Snažíme sa samozrejme pre všetkých poskytnúť možnosť v rámci zberu čo najkratšej vzdialenosti, takže systém zberu u nás je cez zberové zvony, cez vrecia. A od 1.1. roku 2021 sme v spolupráci so spoločnosťou Naturpak pristúpili ku spoločnému zberu komodít, kovové obaly, tetrapaky a plasty, aby sa to zjednodušilo pre ľudí. S tým, že samozrejme všetkých žiadame a prosíme zároveň o to, aby sa do tých nádob a do tých vriec dostalo čo najviac. Tým pádom hovorím o tom, že všetok materiál treba stlačiť, aby sa využil objem vreca alebo objem nádob. A ako teda analýza obsahu žltých kontajnerov v meste Rajec dopadla? Dopadla vynikajúco. Obsah nečistot, a teda odpadov, ktoré do takýchto žltých kontajnerov zásadne nepatria, bol na úrovni hmotnostných 9,21%. Pričom celoslovenský priemer predstavuje takmer 25%. Takmer štvrtina hmotnostného obsahu žltých kontajnerov býva bežne zaplnená odpadmi, ktoré tam zásadne nepatria. V rámci analýzy sme aj zisťovali, koľko objemu zo žltých kontajnerov zaberajú jednorázové zálohované obaly, respektíve obaly, ktoré budú zálohované od 1. januára 2022. A to sú obaly z plastov a obaly z kovov. Jednorazové obaly z plastov predstavovali viac ako 51% objemu žltých kontajnerov a jednorazové obaly z kovov predstavovali takmer 0,90%. Veľmi podobný výsledok bol aj v prípade hmotnosti, kde hmotnosť týchto obalov z plastov predstavovala 39% a hmotnosť obalov z kovov alebo kovových obalov predstavovala približne 2%. Takáto analýza sa uskutočnila u nás v meste Rajec, alebo teda tu v prevádzke združenia obci Rajecká dolina už 2 roky dozadu a aj na základe tejto analýzy vlastne sa stanovila tá čistota jednotlivých komodít a očakávam opäť skvalitnenie tejto služby a toho separovaného zberu. Chcel by som aj vyzdvihnúť spoluprácu so spoločnosťou Naturpak, s ktorou spolupracujeme už viac ako 6 rokov, v podstate od začiatku platnosti nového zákona o odpadoch. A tá spolupráca je naozaj veľmi dobrá a chcel by som vyzdvihnúť najmä ten prístup tejto organizácie zodpovednosti výrobcov, čo sa týka osvety, propagácie separovaného zberu, na školách rôzne prednášky a propagačné materiály, edukačné videá na YouTube. Čiže naozaj myslím si, že táto spolupráca ide správnym smerom. Chcem poďakovať vedeniu mesta Rajec, ako aj pánovi riaditeľovi zberného dvora Združenia Rajeckej doliny za veľkú ústretovosť a nápomoc pri našej analýze. Gratulujeme občanom Rajca k takémuto výsledku. Naozaj evidujeme veľmi výrazný progres v zlepšení úrovne triedenia odpadov. A ak vás táto téma zaujíma, už onedlho pripravíme štúdiu z prvých 100 analýz triedených zložiek odpadov, ktoré tým Naturpak vykonal v partnerských samosprávach a tieto údaje budú k dispozícii pre laickú i odbornú verejnosť. Ďakujeme za pozornosť a dovidenia.